Ahoj, som Sára a som absolventkou EGIAKu. Vo svojom živote EGIAKu vďačím za veľa. Aj vďaka tejto škole som mala možnosť študovať na prestížnej univerzite v holandskom Groningene, kde som študovala medzinárodné a európske právo. Po štúdiu som stážovala v najväčšej banke na Slovensku na právnom oddelení, kde momentálne aj pracujem popri ďalšom štúdiu. Okrem kvalitnej angličtiny ti EGIAK poskytne aj motivované prostredie a priestor na tvoj ďalší rozvoj. Pomôže ti vycibriť si disciplínu a poskytne ti aj množstvo kvalitných vedomostí, ktoré vieš neskôr využiť na vysokej škole. Jednou z najzaujímavejších motivácií, prečo by si EGIAK mal vybrať, je aj neskutočné množstvo exkurzií, ktoré môžeš absolvovať počas štúdia. A tak nebudeš vedieť ako a môžeš sa prechádzať po uliciach v Paríži, Budapešti či dokonca po samotnom výskumnom centre v Cerne vo Švajčiarsku. Ak by ťa ani toto nepresvedčilo, tak ťa určite presvedčia naši kvalitní a skvelí učitelia. Aj vďaka nim sa veľmi rada vždy vraciam na školu na návštevy. A ako na každej škole, aj tu sú ľahšie či ťažšie obdobia. No ak sa rozhodneš pre EGIAK, z dlhodobého hľadiska to určite nebude krok vedľa.